Keďže mám od tú manželku a veľmi dobre som sa oženil, tak určite akože tá cesta stojí za to. Koľko vám tu trvá, kým si sem dopravíte? 3-3,5 hodinky určite. Zrekonštruované, to máte naozaj krásne a vnútri je to ešte krajšie. No máme aj nejaké ľudové motívy, ale najviac nás to ťahá k tým kvetom. Budeme sa venovať týmto krásnym dreveným šperkom. Na chalupe v nedeľu o 16:50 na Jojke.